Ahojte priatelia, všetci, ktorí poctivo sledujete náš fanpage, stránku Time for Dreams, už viete, že sme si pre vás pripravili súťaž zhruba pred mesiacom, kde sa losuje o luxusný wellness pobyt v Grand Hoteli Fairmont pre 2 osoby na 2 noci. Mesiac nám uplynul a máme tu vyhodnotenie súťaže. Súťaž sa bude vyhodnocovať štýlom: vyťahneme 10 mien z 253 uchádzačov, ktorí sa zapojili, a následne z tých 10 vyžrebujeme jedného výhercu. Výherca sa nám musí do 48 hodín ozvať prostredníctvom správy alebo napíše sa do komentáru. Príde si prevziať poukaz, kde si spravíme preberaciu fotografiu a poďme na to. Takže prvým vyžrebovaným alebo vyžrebovanou je Marek Urban. Druhým vyžrebovaným je Adrian Kosťo-Kostovič. Tretím vyžrebovaným je Michal Štefek. Štvrtou vyžrebovanou je Aniko Depešová. Piatou vyžrebovanou je Aneška Lala. Šiestou vyžrebovanou je Linda Kováčová. Siedmou vyžrebovanou je Silvika Maluková. Osmým vyžrebovaným je Juraj Ďuriš. Deviatým vyžrebovaným je Andrej Lerinc. A posledným, 10. vyžrebovaným alebo vyžrebovanou sa stáva Michaela Maťašovská. Spravíme si takú menšiu rekapituláciu týchto 10 vyžrebovaných, ktorí postupujú do druhého kola žrebovania, odkiaľ sa vyžrebuje hlavný víťaz našej výhry. Takže mená máme zachytené. Títo 10 postupujú, premiešajú sa poriadne. Vyžrebujeme toho hlavného víťaza. Hlavným víťazom alebo víťazkou tohto vynikajúceho krásneho pobytu sa stáva Michal Štefek. Michal, tebe naša spoločnosť gratuluje, takisto ďakuje ďalším 253 uchádzačom, ktorí sa do našej súťaže zapojili. Michal, ty sa nám do 48 hodín určite ozví, pokiaľ by si sa neozval, bude žrebovanie druhé, kde sa vyžrebuje nový víťaz. Michal, ešte raz gratulujeme výhre.